Vážení rodičia, milí žiaci, opäť nastalo krásne obdobie Advent. K tomuto predvianočnému času neodmysliteľne patria aj vianočné trhy. Preto vás chceme srdečne pozvať do vestibulu základnej školy svätého Don Bosca 14. decembra od 15:30. Naši páni učitelia si pre vás pripravili krásny kalendár. Zamestnanci školy vás pohostia punčom, vareným vínom, kapustnicou a vynikajúcimi koláčikmi. Samozrejme, chýbať nebudú ani žiacké stánky. A vy ste určite šikovní a môžete prispieť nejakými výrobkami a podporiť tak naše deti. O hudobný doprovod sa postará skupina Dukát so svojím novým vianočným albumom a školský spevokol Dominik. Tak vezmite vašich známych, priateľov a vy všetci príďte podporiť naše deti, pretože výťažok z celej tejto akcie pôjde na jeden spoločný cieľ. Vytvorenie novej oddychovej zóny pre žiakov. Nech sa páči, všetci ste srdečne pozvaní.